Haligonky mohol sa ho v Miavskom dome kultúry 16. apríla napočúvať do sýtosti. Konalo sa tu tradičné stretnutie heligonkárov, no a tradičným sa už môže nazývať právom. Nesúťažná prehliadka mala v tomto roku už štvrtstoročnicu. Snad niekde na ceste zblúdil, ale vodky nechiel. Doteraz len mňa ľúbil. Podujatie otvorilo domáce zoskupenie muzikantov Miavské heligonky a po nich prichádzali na pódium ďalší. Vek tu nehral žiadnu úlohu a tak sa tu v 36 vystúpeniach striedali deti, mladí, aj skôr narodení. Niektorí predvádzali svoje muzikantské umenie solo, iní si zase prizvali svojich kamarátov muzikantov. Heligonka sa ale dedí v mnohých rodinách z pokolenia na pokolenie a tak na zozname účinkujúcich boli aj príbuzenské dvojce. Ako napríklad babka s vnukom Križanovci z Prietrže, či mama s dcérou Anna a Dianka Kuklové z Oravy. Prihlásil nás tu detko, za ktorému ďakujem. Aj vďaka nemu tu stojím, vlastne aj moja dcéra Dianka. Ja som tu poprvýkrát, veľmi som sa tu tešila. Aj keď som sa trošku pomýlila, ale ľudia ma podporili a ktorým ďačím za to. Bo vďaka tomu ma to aj trošku tak nakoplo, že musím to dať až do konca. Ja mám teraz dcéru a tiež chcem, aby proste niečo krásne v sebe mala, aby niečo aj po sebe niečo pekne zanechala. Ďaka detkovi, vlastne on donútil aj Dianku hrať na heligonke a mňa vlastne donútila, no tak sa mi to strašne zapáčilo, vlastne tá hra na tej heligonke a ten spev, keďže rada spievam, aj keď neviem, možno to nevyzerá nejak tak, hej, že je to niečo wow, nádherné, ale ja pre moje potešenie a pre moje srdce rada hrám a spievam a dúfam, že mi to vydrží. Zo začiatku som nechcela hrávať, ale potom ma detko k tomu donútil. Hrám 2 roky. Najťažšie bolo asi spojiť melódiu s basami a veľmi sa mi na heligonke páči aj tón. Heligonka bola nejakým takým mojim tajným prianím celoživotným a až som 60 rokov dovršila, tak som si poručila výročiu harmoniku, heligonku, ktorá je odtedy mojim koničkom a venujem sa heligonke. Toto je môj vnuk, ten hraje rok aj pol na heligonku a ja hrajem 2,5 roka na heligonku. Keď som sa odvážila ja hrať, pritiahla som k tejto krásnej hre aj svojich vnukov. Najprv hral starší so mnou a teraz už rok aj pol hraje tento mladší. Starší sa venuje už svojim záľubám. Takže heligonka je pre nás všetkým. Ja som raz počúval babku a začalo ma to baviť. Tie tóny sú najzaujímavejšie pre mňa. Hudba sa aj tento rok rozliehala odšadiaľ, nie iba z javiska. Muzikanti sa takto buď pripravovali na vystúpenie, alebo si hrali iba tak pre radosť. Hodinový maratón jubilejného ročníka vekovou rozmanitosťou znova potvrdil, že sa nemusíme báť toho, že sa heligonka vytratí. Je to nástroj, ktorý dokáže chytiť za srdce v každom veku. Jasným dôkazom bol aj tohtoročný víťaz ceny divákov, 9-ročný Miško Červenian z Trenčianskych Stankoviec.